Fan Kolár, čo to bude, výsluch alebo grilovačka, alebo čo to bude? Sám očakávam, neviem teda, čo mám očakávať. Viem, že ho budeme mať na klube a teda si po klube vám dáme viac informácií. Vy sa budete pýtať? Myslím, že áno. Čo? Teraz vám konkrétne neviem povedať, že čo, ale určite to bude súvisieť asi s tým nejakým monologom, ktorý bude viesť pán Kolár, tak na to budú nadviazané aj ďalšie otázky. Nejdem vysvetľovať, ale idem oznámiť alebo porozprávať sa, takže to nie je vysvetľovanie, ja len poviem, ako to vidím, ako to cítim a aké je moje stanovisko za celé. A čo keď budú klásť kritické otázky? Kľudne môžu, rád odpoviem na každú otázku. Tak určite máme nejaké otázky. Vy? Ja konkrétne? Nie, ja chcem najprv nech ako keby on povie svoj názor na to celé. No a následne sa budú asi kolegovia pýtať. Dá sa to ešte vysvetliť podľa vás? To vysvetlenie, ktoré dal, je podľa vás dôveryhodné? Ktoré myslíte teraz? No, že ako vysvetľuje svoju diplomovú prácu. To stačí? Neviem, že či to stačí. Určite si myslím, že treba kvázi nejaké sankcie, určite áno, pretože nechceme nejakým spôsobom mať dvojitý meter, ale vravím, tie sankcie teraz treba ako keby nejakým spôsobom si uzavrieť na klube, že čo je dostatočné a čo nie je dostatočné. Takže po klube budeme múdrejší. Ja sám som sa, teda moji bývalí spolužiaci, teda viem, že si nechávali písať svoje práce, ale neviem, každý musí mať svoju sebareflexiu. Vy sa nebojíte, ak by napríklad vašu diplomovku niekto? Nemyslím, môžete kľudne si ju prezrieť. Čiže pána Kolára možno cítite taký nejaký morálny dlh, že by mal zaujať nejaké zásadnejšie stanovisko, teda vzhľadom na to, že vy sám si svoju prácu? Pozrite sa, my dáme jednotný názor a záklub a teda podľa mňa je úplne jedno, čo teda každý jeden poslanec si o tom myslí. Kolár trvá na tom, že to je lega artis, ale je to aj v poriadku, čo sa týka nejakej etiky, morálky. Viete čo, napriek tomu, že vaša otázka bola vyčerpávajúca, dôležitá je odpoveď, po klube budeme múdrejší. Možno minimálne osobný váš nejaký dojem, pocit z tejto kauzy, ak to tak nazvem, čo sa prepiera? Som v politike už veľmi dlho na to, aby som dopredu hovorila nejaké názory. Máte nejaké názory? Určite mám nejaké otázky. Pani Zábrská, teraz ste bol veľmi mladý poslanec, možno že 22-23 ročný. Vy ste práve že tá harcovnička, ktorá vie, že čo má nejaké názory alebo čo. Čiže mňa zaujíma, že aký je váš postoj, viete kategoricky povedať, že či súhlasíte s tým, ako Boris Kolár obhájil svoju prácu? Pre mňa je prvoradé dobro Slovenska a tým sa budem riadiť aj na poslaneckom klube. A v súvislosti s Borisom Kolárom to znamená čo? Aj to má súvis. Prepáčte, naozaj jedno, čo si o tom myslí každý jeden poslanec? Že ako to myslíte? No, myslím si, že ak teda dáme jednotné stanovisko ako klub, tak si myslím potom tie jednotlivé názory si nemyslím, že budú nejak platné. Ale že ľudia volili vás, keď vás kruškovali, tak že ich zaujíma, že čo ja si sa budem, myslí? Ja sa budem držať určite v tendencii s klubom a teda rád si vypočujem pána Kolára. Popravde, ja som minulý týždeň mal dosť perný, tak som nestihal ani sledovať tú celú situáciu okolo tej diplomovky. Zaregistroval som nejaké informácie, ale konkrétne nejaké... Opisoval školiteľa. Myslíte si, že je to prípustné? Prosím? Opísal svoju prácu od svojho školiteľa. To neviem, musím si to preštudovať ako celú tú kauzu. Uvidím, vypočujeme si ho a dáme vám potom stanovisko. No aké varianty prichádzajú do úvahy? Neviem ešte, teraz som prišiel, takže netuším. Tak vy, keby ste to mohli vyriešiť len vy, tak ako by ste to vyriešili? Nechcem sa k tomu nejako vyjadrovať, pretože ono všetko má svoj aj taký názor. Čiže... A ten váš nás teda zaujíma? Môj názor je, že určite je tam potrebné mať nejakým spôsobom nejaké sankcie. Sankcie neviem ešte aké, lebo to sa treba odhadnúť. Ale na druhej strane nejakým spôsobom búrať koalíciu si nemyslím, že to je. A vy ste ochotní pováliť koalíciu v prípade, že budú ďalej kritické hlasy, že vás na to budú vyzývať? Ale my nebudeme povalovať žiadnu. Proste buď máte nejakú zmluvu a keď sa poruší, tak ktorýkoľvek partner, ktorý proste keď zistí, že bola porušená, má právo z takej zmluvy byť vyviazaný a odísť. Ale to nepovalujete tým vládu, predsa. Pán Kolár, vy nám to aj teraz vysvetľujete, ako tá práca bola v poriadku, v súlade so zákonom a potom sa vzdáte titulu. Ako to má vlastne vôbec vnútornú logiku? Ja som sa nevzdal titulu. Alebo že ho nebudete používať? Ja ho nebudem používať, preto lebo sám pán Šeliga ma došiel poprosiť. Ale to je dôvod, že vy si za prácu stojíte a nebudete používať titul? Ja si za ňu stojím a budem ten titul používať po
ukončení mojej politickej kariéry. Sám pán Šeliga ma došiel poprosiť, prosím ťa pekne, aspoň to nepoužívaj, nám to bude stačiť. A potom urobil to, čo urobil pán Šeliga. No, pre mňa, že není korektný človek, to je všetko. Keď hovoríte, že nie ste pripravení za to povaliť vládu, prečo to ostatní koaliční partneri otáčajú tak, že nie sú ochotní kvôli vašej práci riskovať koalíciu? Neviem, to sa musíte spýtať partnerov, ako to mysleli. Takže vy by ste nepovalili kvôli tomu tú vládu. A keby pán Šeliga prišiel, že odíde z postu parlamentu, tak odídete? Robíte to, čo chce pán Šeliga? Nie, nerobíme. Nerobím, určite nie. Tak ako je to s tým povalením? Prečo sa ma pýtate na to, či chcem povaliť? Ja povaliť vládu rozhodne nechcem. A nebudem ten, ktorý bude to naváľať vládu. Predsa my sme dostali jasnú objednávku od ľudí, aby sme urobili zmenu tohto systému, ktorý môžeme teraz naplniť. Valíme sa do najväčšej ekonomickej kríze. Musíme tam zachraňovať dôchodcov, matky s deťmi, ekonomiku. Myslím, že máme tých problémov ďaleko viacej, ako riešiť diplomové práce. Takže ten argument, ktorý používa Igor Matovič, nie je správny. Pýtajte sa na toto Igora Matoviča. Ja si myslím, že keby sme my odišli z vlády, tak samozrejme rozhodne môže mať tento pocit pán Matovič, že by bolo toto ohrozené, táto vláda. Áno, to môže mať. Prepáčte mi to, ale išiel som len okolo, takže dostali ste 1000 otázok.